Ale ahoj, dobre, áno, o druhej po obede, neriešte to. V noci to bola burka, takže havo sa bal, takže zase som mal super pernú noc. Každopádne, ako som slúbil, obdien zase klasika, je čas na replay, takže replay už od vás, samozrejme, mám ich tam teraz hodne. Čože super, veľká vďaka všetkým, čo posielate replay, kľudne posielate ďalej. Pretože neviem, či všetky budem uverejňovať, keď som ešte nevidel teda, ale idem postupne. No, dneska padla rada na Uja Moukana s jeho Unrim. Ja musím teda povedať, že sú určití hráči, od ktorých ten gameplay viem, že pokiaľ dojde replay, tak samozrejme bude viac ako len dobrý. Toto je jeden z tých prípadov. Ja teda musím rovno z úvodu a z fleku povedať, že veľmi by som odporučil hneď si pozrieť túto srandu na tom kruhu, napravo. Unri svieti a Unri svieti presne preto, lebo pokiaľ si všimnete tú minimapu, tak Unriho spod je 20,3 km, alebo 20,6 dokonca. Takže je to Unri postavený s farmiacím buildom, s tým super farming buildom, čož teda ako je úplný Brutus. A popravde pri dnešnom kempeni enemáckých lodí ten build má celkom zmysel, no, takže uvidíte aj kapitána, samozrejme, ako je poskladaný, to rovno hovorím, a samozrejme užijete si strašne hru, pretože ja som videl, čo s tým teda dokázal a veľmi, veľmi sa na to teším. Takže, ako, áno, tento úvod je vždy taký ten, akože ten špatný, že ty v podstate chceš dostať sa niekam na pozíciu, ale keďže tvoj spod je v podstate z vesmíru a každý vidí, tak tebe ten úvod pravidelne bude trvať ako keby dlhšie, že buď teda rovno ostaneš zakempený jak bitevky a počkáš si, alebo keď sa tak klasicky vyberieš tým krížnikom dopredu, že a povieš si, však ale ja mám teda krížnik, však tak nebudem stať na 25 km hneď z úvodu, no tak potom ti presne hrozí to, že vďaka tomu spotu budeš prvý na rane, vlastne pre všetkých, čo idú oproti tebe. Takže je to také, že vidíš, že tie jeho lode ešte len prichádzajú a on bol v podstate prvý, ktorého si tam všetci jedemáci povyberali. No a my tu už začíname teda akože farmingovať pekne. Unriho ja fakt nehrávam často, to sa viete. Unri je zrovna tá loď, ktorá keď došla do hry, tak bola vážne, že nepríjemná. Pretože on síce nemal super extra brutálny reload na tých delách, ale tá jeho najväčšia výhoda bola v tom, že tie dela sú fakt silné. Obrovskú šancu na zapalenie a presne vďaka tomu, že keďže je to Francúz, tak má reloader na hlavné dela, tak vedeli presne spôsobovať tú nechutnosť. A to takú, že nejaká lodička, hlavne bitevka sa uhasila. Vy ste si zapli ten reloader a odrazu proste ten reload na tých delách proste bol úplne niekde inde. To bolo doslova, keby ste proste zmenili Unreal na Demoina a odrazu ste tam vyseli 3-4 salvy, ktoré tú bitevku vo väčšine prípadov automaticky znova zapálili, takže ste mu v podstate šupli oheň rovno od prvej božnej sekundy, kedy to išlo znova. A tým pádom tí Unriovci fakt nemali absolútne žiadny problém nafarmiť neskutočné porcie damage, ale že neskutočné. Do toho celého živelné pohromy a podobne. Takže Unri je fakt výborná loďka, výborné APčka, výborná rýchlosť. To, čo Unri dostal ako nerf pred... A teraz chválne, či si, ale to asi nepoviem úplne presne tie informácie, či to už bolo rok dozadu, alebo rok a pol, alebo ako to je, ten čas fakt strašne proste ide. Nepoviem vám úplne presne, kedy to bolo, ale dostal nerf pri rozjazde, pretože Unri mal obrovskú výhodu práve aj s tým rozjazdom hore-dole, nakoľko používa ono aj boost na motor, tak tým pádom Unri dokázal fakt stáť na 17 km plus. A každý dobrý hráč sa dokázal takým spôsobom hrať s tým kormidlom, že drýva väčšina proste bitevek ho nevedela trafiť. A to ne preto, že by tí bitevkári proste boli tak strašne špatní, kriví alebo niečo. No ale práve to kormidlo a ten rozjazd s tým boostom Unri mu umožňoval proste fakt
ostať na mieste, zacúvať si, ísť dopredu a tým pádom tie granáty totálne myslí, pretože vy na tú loď mierite buď tam, kde je, pokiaľ stojí, alebo tam, kde bude. To je pointa tej hry. A pokiaľ vy vidíte, že tá loď ide dopredu, nameríte dopredu, on vidí, že mu letia granáty, automaticky hodí spátečku, jeho to na fleku zastaví, jak na ručnej brzde, jak mizuli na kotve, a rovno ho to začne cúvať, to znamená, vy tie granáty automaticky myslíte a takisto v opačnom garde. Cúva, pošlete dozadu, on sa automaticky šupne dopredu a ide tam. Jak tak jemu vtedy presne tento rozjazd šupli dolo 50%, to znamená o polovicu pomalšie sa dokáže rozbehnúť. A to bolo pre Henryho celkom zásadné, pretože Henry je v podstate veľká loď, vysoká loď, to znamená fakt on není pancerovo postavený spôsobom, že by teraz došiel proste tankovať úplne všetkých. Kámo, Moukano má krásny tým, pozri sa čo mu robia bitevky, tie bitevky normálne obišli celú mapu a nezmyselne Thunder ide okolo kompletne celého, no to je celkom haludiné. Takže fakt, je to dobré. No a preto ten Henry sa fakt ako hrá na tú väčšiu vzdialenosť, akože Henry je síce schopný Henry prísť aj na blízko, pretože máte nejaké torpeda, akože 9 km tuším dosah to má, neviem či majú nejakú extra veľkú silu, ale ako vie to ublížiť, ne úplne vám za masívne, ale dokáže to niečo spraviť. Takisto s tými APčkami dokážete ublížiť, ale vzhľadom na to, že vy neste úplne ako keby akože Terminátor s tým pancierom, tak chodenie na blízko dobre, versus iný krížnik OK, ale fyzicky sa rozbehnú na bitevku a tváriť sa, že bitevkami neublíži, no to by bolo proste strašné. Takže robí sa to vo chvíli, keď není zbytí, jak sa hovorí, nerobí sa to od začiatku. A práve z týchto dôvodov ten Henry v podstate fakt potrebuje tú strednú až tú extrémne dlhú vzdialenosť, to znamená 15 alebo až 18 plus na to, aby bol najefektívnejší, dokázal sa brániť proti prichádzajúcim strelám, dokázal vyfarmovať tie lode, tie granáty majú aj dobrú ústevú rýchlosť, vidíš to proste, ak to tam páli. A keď zoberieš tomu Henrymu tú najväčšiu výsadu toho, ako sa vie brániť, to znamená to kormidlo, tak, alebo respektíve ten rozjazd, tak už ten Henry není úplne tá kvalita, ktorá to bola, pretože odrazu už ten Henry si proste nemôže dovoliť úplne s tým kormidlom sa hrať ako predtým. A pokiaľ to tak bude robiť, tak už to musí robiť hodne vopred a hodne rozmýšľať nad tým, že ako pôjdem dopredu, dozadu, vidíš to? Že čo presne robí teraz s tým kormidlom, hej? Full speed zrychloval, stál na mieste, vidíš, že teraz sa zastavil. Vystrel a namiesto toho, že ide full speed, zase ide full speed, ako keby úplne plná spätná. A vidíš, ako pomaly to spomaluje tá loď. To znamená, toto je presne to. Za starého, ako keby Henryho, za pôvodného, by tie granáty aj prvé, čo mu leteli, ho myslí. Tieto ho myslí znova. No ale, takto po novom, treba si na to fakt dávať ako keby pozor. Ale, a teraz poviem ale, stále Henry schopný, pokiaľ doslova tie loď idete týmto spôsobom vyfarmovať, tak je to farmár jak hovado. A dokonca s týmto super farmiacím buildom, ktorý síce vám priniesie neskutočne veľký spot, ale za to je tam, tuším, najlepší možný reload, aký Henry dosahuje, už máme živelku po 9 minútach. A hlavne v tej kombinácii s adrenalinom a so všetkým je to v podstate zvýšený damage na tých hečkách. Ako ja si myslím, že tam je to hodne. Jako ten Henry fakt dokáže nastrieľať za chvíľu strašné dardy. Pokiaľ náhodou mi neveríte, tak sa kúknite. Nelenže v 9. minúte hry má živelku, on má v 9. minúte hru 137 000. To je v podstate aktuálne nadpriemerný damage na tier 10. A to máme pred sebou ešte viac ako polovicu hry. Toto je práve tá obrovitánska sila proste toho Henryho. Samozrejme, veľmi mu pomáha to, že tam Stalingrada upaluje, že tam upaloval bitevky. Na to je to presne určené. Takisto ako francúzske krížniky sú určené na lovenie dedečiek, ale to je skres toho, že dokážu dedečka naháňať, to znamená vďaka vlastnej rýchlosti, vďaka reloadu, ono hlavne dela, dokážu tým dedečkám vážnym spôsobom proste ublížiť a dokážu im hodne znepríjemniť tú hru. Neviem, čo ten Haaland si teraz predstavol, že teda ide robiť, ale zjavne ako úplne to nedomyslel, keďže Henry tu svieti celý čas, takže neviem teda, čo očakával, že tam bude robiť, ale veď okej. Okay. Stalingrad na medzi tým stále hore, my sme si dali druhý kill, prešla minútka niečo, my sme dali plus ďalších 30 000 damage.
behom jednej minuty, to aby ste vedeli, akože, akú silu reálne to má, pokiaľ tam horia tie ohne. Nehovoriac teda o tom, že máme 11 ohňov za 100, 150 zásahov aktuálne, takže ako ohníky jedna radosť. Dej, takže toto je proste tá sila Unreal a pokiaľ niekto s tým Unreal proste pracuje spôsobom takýmto, no tak ako, čo ti poviem, stačia ti enemáci, ktorí, jak sa hovorí, jak hluchí dvere idú dozadu, ala ten Stalingrad, čož v podstate základná mantra znamená, pokiaľ ťa strieľa hečkový spamer, v úvodzovkách spamer tentokrát, tak v žiadnom prípade necúvaj, pretože ako no najľahšie sa trefa loď, ktorá cúva. A to ty môžeš cúvať vlastne spolu s ňou a pokiaľ máš dostal, tak je, není to absolútne problém. Stalin tam dostal ďalšie oheň a znova horí. Takže, jak som povedal, že máme 160, tak už máme 180 a Stalin nám tam stále horí, takže ako ohník číslo 12 pribudol, je to proste absolútna nechutnosť. Dobre, Montana tam dostal, teda Thunder tam dostal od Montány. 192 tisíc chlapci a dievčatá, pre istotu. Ja teda si dofalím to, čo mi tu zhaslo. Normálne, to je proste, chápeš? A pri týchto hrách, tej ranej káve, človek vždy rozmýšľa, že kde udelali sodruzi Zender chybu? Keď ja si fakt pozriem niekedy vaše tieto replay a ja si tak normálne hovorím, že však ten človek stojí na mieste, len tam farmí, vie, to je hra kooperatívku, kámo. To, čo je proti nemu, to už ani nie sú, že zaplatení herci. Pretože, kámo, to je ako no, ten, u toho Stalingrada by si sa nedoplatil, aby zahral len takým spôsobom. Neuveriteľné. Stalin nelen teda to, že není aby som to povedal slušne, som to povedal, že takto. Není blízko skaly, aby som to nepovedal vulgarizmus. Je medzi fakt skalami na otvorenom mori. Absolútne nerieši proste to, čo ho tu zabíja celú hru. Kámo, máme 212 tisíc a ten Stalingrad proste, síce mu tam praskol kuznecov, ale ako absolútne nula bodov, to je nechápem, ako toho typka, čo hral toho Stalina, čo to vlastne teda predvádzal túto hru konkrétne. Vidíš, že nám funguje reloader, vidíte ten neskutočný reload. Akože, kámo, máš reload demojna na 5 sekúnd, to sú proste bomby ako hovado. Takže Stalingrad oficiálne upálený kill číslo 3. Medzi tým som tie dva ohne, ktoré pribudli, ani nekomentoval, takže na 200 zásahov máme 14 ohňov. To je taká tá radosť hry doslova, jak máš BMW, radosť jazdy, tak toto je radosť hry, keď ti proste padajú tie ohne jedno po druhom. Je to fakt akože hodne, hodne veľká nechutnosť. Tie lody na to veľmi trpia, to je bohužiaľ to, čo som povedal, že pokiaľ máš hečkových spamerov a tie hečka sú v podstate aktuálne fakt najtopovejšia výzbroj v tej hre, pretože dá sa s tými robiť čokoľvek, tak toto dopadne. Thunder nám práskol teda Mecklenburga. Ej, celkom škoda, že to sú zrovna tí chlapci, ktorí tam obchádzali mapu a teraz sa vrátili víťazoslavne ako úplný králi. Takže možno nebyť toho Haalanda a toto Moukana a ty kokos s týmto druhým Haalandom, tak to je ako, neviem, čo by to títo teda porobili a poriešili. No my máme pred sebou Vermonta, Haalanda a Šimu, to tam ešte dostáva. Podľa tých torped je nám jasné, že niečo z toho je v podstate tuto. Vermont sa ulakomil na Unreho, pretože však ten spot je šialený, vidíš to, 20,6 je spot reálne. Takže je to Brutus. Samozrejme, čím viacej do nás bude Vermont strieľať, tak tým rýchlejšie nám to bude nabíjať. To je ten adrenalin rush, pozri sa. Nelen, že máme spojenca veľkú ráži, ale ďalší ohník k tomu. To je ohník číslo 15 pre istotu. Takže Vermont nám tam zahorel. Samou láskou ku nám. A my tu máme ešte 3 plné hýly. Vidíš, že proste radosť. Aj tie salvy, keď dopadávajú na toho Vermonta, ten priamy damage, ktorý to robí tými hečkami, je proste fakt veľký. Jeden granát normálne, kámo, pen za 1200, však to je. A v berci, že na ňu letí 9 granátov. Tam to znamená, čím viac granátov sa trafí, tak to sú bomby ešte aj bez toho, to je. Damage 1, 2, 3, 4 je celkom vtipný, akože. Popravde. Ale je to hodne dobré. No, teraz normálne až som sa ostal pozerať, že čo ty torpeda. Ale keďže ideme v rýchlosti, tak je to super. Ohník číslo 16. Takých, akože, veľmi ľahkých 249 tisíc.
Thunderer zomrel, chvála Bohu, na torpeda. Takže Thunderer dostal len to, čo v podstate zo štartu si pýtal. To sme Kapanek tušimu myslí, no. A snažíme sa. Vermont sa inak medzi tým uhasil, takže škoda toho, že síce nemáme reloader, ale vzhľadom na to, že nám funguje Adrenalin Rush, tak aktuálny reload je niekde na úrovni 7 niečo, pokiaľ dobre vidím. Ne, 8 dokonca, 8,3. 8,3 sekundy prebijame teraz, takže je to fajn. Ako to chcete prebíjať, tie 240 8,3 sekundy, tak to je akože niečo. Do toho ešte pochromať trošku tú šimu. A samozrejme, ako inak s ohníkom, však ako to... To už človek ani nemusí v podstate komentovať. Že tam napraskol 17. oheň. To je ako... To je neskutočné číslo, kámo. To je neskutočné. Thunderer sa snaží skovať v okraji mapy. A ešte stále tu máme niekde Halanda so Shimou. Tá Shima síce je dobuchaná, ale... My tu Shimu nevidíme, takže tuto dojde stopka. Veľmi správne. Pretože pokiaľ ťa ešte kryje ten ostel z pravej strany, tak... Ten Vermont je v podstate v dostelovej vzdialenosti, není problém. Nechceš ísť na otvorené more proti tomu dedečkám, pokiaľ nemáš aktívne hydro, a my tu máme baráž na miesto hydra, takže rozhodne nechceš ísť v podstate proti dedečkám. No už tam ide Haaland, tak som ovka na rozdol, že teda ide, okej. Tak možno tým, že je to posledná lodička, tak to môže risknúť už pri tom damage, ktorý má. Normálne by akože bolo fajn ostať stáť pri tej skale a nenechať sa v podstate dobúchať. No, tak, oheň číslo 18. To samozrejme každý už očakával v tejto chvíli, že to tak dopadne. To... No jo. Lodička nám tam fajne horí. My to teda točíme, že budeme teda prepínať, alebo strelať teda zadnou vežou komplet. Samozrejme, šúchanie lode na okraji mapy je vždy ako keby nepríjemné, pretože ona nejde úplne že konštantnou rýchlosťou, ale keďže už sme v takejto zelenosti, už to v podstate vieme na úplne pohode namerať. Oheň číslo 19, ne že by nebolo čo komentovať, ale však 19 ohníkov, to ako je už moc. Damage máme len tak zľahka 289 tisíc. Tak 291 pre istotu. Ja musím teda povedať, že toto je proste fakt hnus. Jako normálne. Jako ten Vermont je debil. To je síce pravda, ale toto je fakt humáč. Tu sme sa otočili, že posielame torpeda na to dedečko, čo je v okraji mapy. Máme 298, 200... No. 298, no daj 300, poď. Minúta 20 do konca. Blíži sa, to je z tých dedečiek. Montana zabila Vermonta. Škoda. Škoda. Škoda, že sme tam tie posledné salvy ani jednu netrafili. Jedno dedečko máme šupnuté v C-čku, lebo to kepuje. A toto dedečko má koľko HP-ček? Budeme mať na ňom 300. Lol, on ešte zožral torpedo. 299 370, kámo. Všimám si ešte aj torpedo spapala. No tak. A tam máme plného Halanda a pozri ho na to. Haaland je v takej vzdialenosti, že to už bohužiaľ neurobíme. 300 litrová hra. Veľká škoda popravde, že na toho Vermonta tam tie posledné granáty sa roztrieštili, rozbili, ako, ale... Ale ako, čo vám poviem. 290 zásahov, ako s Unrim, 19 ohňov. De facto môžeme to kľudne nazvať, že to je 300 tisíc, tam fakt chýba akože pár stoviek, takže... 1 600 000 odtankovaného, reloader minúty kompletne. Heal nám akože pred chvíľou dobehol, natuším mu ten predposledný v podstate. Jako, ten Unri je ako zahraný na farming build, pokiaľ dostaneš takýto tým oproti, je fakt v tomto absolútne ultimátny. Neskutočný, neskutočný. Ja musím povedať, že je to fakt absolútna topka. Není o čom. Tako u mňa není o čom. Živelka, zháš, spojenec, veľká ráže.
3 kilečka doma, skoro 3000 bez expov, čož teda je vidno, že bohužiaľ za nahorené lode tam toho až toľko nie je, pretože inak tu výsledková kilová, to, že dával do dečka, tak ako tie expy by tam mohli byť, že 3000 plus. Stalingrad celkovo za 80 tisíc, ten Stalin, neskutočné. Šimaskoro za 9, Haaland za 5,5. No a tu je ten kapitán, kto z vás náhodou nevie, ako to mal urobené, takto vyzerá farming build na kapitána. Je tam otáčanie veží, ja mám teraz rozmýšľam nad tým, že či v tom ako keby setupe na farming build není ešte náhodou jedna zmena, pretože prvotredný strelec dáva lepšie, ako keby vystreli, spresňuje to, to máš silnejšie hečka, tým pádom vyšší spot, ale ty s tým rátaš. Rátaš adrenalín, rátaš to, že chceš demoličného experta, to je v poriadku. A ja rozmýšľam nad tým, že či vlastne tu máme zvýšené hobine nálože, prípadne baráž, a tu máme, tuším, rýchlejšie torpeda, mám taký dojem. To je varovanie pred prichádzajúcou palbou, čož v podstate na 20 kg je celkom fajn, aby si vedel do všetko na teba strela. Aj keď teda asi ti môže byť jasné, že s tým dosahom odhalenia asi to bude každý. No, ja osobne rozmýšľam, že či tieto 1, 2, 3 bodíky akože nešupnúť na niečo krajšie. IFčka asi by som tomu nedával, pretože tam by, neviem, či to vôbec nejako pomohlo, keďže tam máš prieraz hečok 40 mm. Takže tam tie IFčka asi neviem, či by sa dostali. Viem, že sa Anri s IFčkami hrával kvôli Stalingradom, popravde. Pretože tam bola tá 50-ka a tam by to vlastne rovno trhalo tú 50-ku, takže áno, ale tým pádom si odpalíte ohňou polovicu. Na druhej strane zase robíte priamy damage aj tam, kde sa to rozbíja, takže je to taká halus, viem, že chalani, my sme to hrávali Unrealcov s jevečkami na klanovkách v tej poslednej sezóne, keď ešte tento tým hral normálne klanovky a skončili sme samozrejme v Hurikáne a veľmi ich to bavilo na tej zakempené lode proste robiť úplný bordel, takže aj to je možnosť, preto tie 3 body, akože 1, 2, 3 drbnúť sem, alebo teda dať sem. A Francúzi trpia na kormidlo, takže v podstate to má zmysel. Ochrana kormidla, to aby ste rovno vedeli. Každopádne Moukanovi díky moc za kapitána, myslím, že každý, kto nevie, ako to má postaviť na ten super farming build, to teraz vidí. Ja teda musím fakt povedať, že pokiaľ sú to tento typ lodí, ktorý nehráva každý, nehráva to každý deň a je to taká zvláštnosť dneska aj to Unreal vôbec v tej hre stretnúť, pretože každý tam narve Petro, Stalin, križníky chodia väčšinou možno demoiny a všelijaké takéto veci, proste fakt tie, alebo Hindenburgy, tie okrajové križníky ako sú Zao, Anri a neviem, Goliáš a podobne, to proste veľmi málo vidíš fyzicky v tej hre. Goliáš sa veľmi hrával na klanovkách, Anri svojho času takisto, ale v tom randome je to hodne málo. Takže vidieť niekoho, že kto s tým Anrim doslova, ako tam vyfarmí po polku enemáckého týmu, je proste čistá paráda, čistá paráda. Takže Moukano, ďakujem pekne za posledné replayu. Veľmi, veľmi, veľmi pekne ďakujem. Výborná hra. Dúfam, že ste sa všetci užili, pretože ako toto je a Unri at its finest, je to fakt super, takže GG. Vám ďakujem za pozeranie a my sa počujeme už o pár hodiniek na streame, tak zatiaľ pa.